Dobrý deň, dobrý večer alebo dobré ráno v závislosti od toho, kedy sledujete alebo počúvate náš Tvorcast. Dnes taký troška slávnostnejší, pretože telekomunikačný operátor Svan oslavuje 25 rokov. Štvrťstoročia na trhu, štvrťstoročia ponúkania telekomunikačných služieb a oproti mne už sedí Roman Vavrík, generálny riaditeľ Svanu. Roman, vítaj. Dobrý deň, ahoj Rolo, ďakujem Dnes za sa budeme pozvanie. baviť o histórii, ale troška aj o súčasnosti a pevne verím, že aj o budúcnosti. Ale keďže kľúčovou témou je Svan, ak by si ty mal firmu nejakým spôsobom opísať 3 slovami, aké 3 slova by to boli? Tak sme slovenský operátor alebo poskytovateľ telekomunikačných služieb. Myslím si, že sme stabilne etablovaná firma na trhu za tých 25 rokov. A čo ma veľmi teší, že Svan má v svojej DNA okrem M&A alebo akvizícií jednu veľmi dôležitú črtu a to je inovatívnosť. A keby teda som to mal takto zhrnúť, tak toto by boli tie 3 slova. Tak si ich skúsme tak troška rozpitvať dopodrobnejšia. Prečo je dôležité, že Svan je slovenská firma? Vieš čo, tak ja som tak trošku národniar v tomto, nie že by som bol politický národniar, ale teší ma, že z tej veľkej štvorky nadnárodných operátorov, teraz povedzme, že mobilných telekomunikačných operátorov, sme jeden jediný, ktorý je v podstate stále slovenský. Majoritu firmy kontrolujú Slováci, slovenské rodiny, čomu sa teším a nikto z tých ostatných 3 veľkých medzinárodných nadnárodných firiem toto povedať nemôže, lebo teda logicky majú zahraničný kapitál. Ono to samozrejme má aj svoju odvrátenú stránku a to takú, že tie medzinárodné firmy majú podstatne väčšiu finančnú silu. Čokoľvek potrebujú, im tá mama, matka pomôže, tak samozrejme aj naši akcionári nám pomáhajú, samozrejme kdekoľvek sa dá, len predsa len tá sila kapitálu zahraničného versus ten slovenský subjekt je neporovnateľná. Čiže sú to iné váhové kategórie. Na jednej strane nám to umožňuje robiť rýchle, flexibilné a verím, že aj správne rozhodnutia. Na druhej strane ten ich ekonomická sila a kapabilita kapitálu zahraničného je neporovnateľná, takže ak by som to mohol možno, že v takom peknom vyjadrení povedať, že náš investičný rozpočet je niekde okolo 30 miliónov eur ročne, ich investičný rozpočet je 130 miliónov eur ročne. Samozrejme, niekto má viac, niekto menej, ale vidíš tú rozdielnosť. Takže poviem, že my môžeme postavať 50 až 100 základových staníc za rok. Oni keď sa hecnú, tak postavia aj 500. No, takže v tom sú v podstate rozdiely a to im umožňuje robiť niektoré veci v ďaleko väčšom rozsahu, ako to umožňuje robiť nám. Ale bez ohľadu na toto sme na tom trhu 25 rokov. Je to pre mňa veľakrát neuveriteľné, že sa toto vlastne podarilo a že ten Svan dorástol do veľkosti firmy, akú vlastne dneska máme, že je to 4. najväčší telekomunikačný operátor na Slovensku, že je to 2. najväčší operátor poskytujúci korporátne služby pre biznis segment alebo v biznisovom segmente, že máme skoro 3/4 milióna zákazníkov v rezidenčnom segmente. Je to neuveriteľné, čo tá firma dokázala za 25 rokov. A teda podotknem to, že stále so slovenským kapitálom časť firmy sme teda predali investičnej skupine alebo teda fondu finančnému. Logicky sme to potrebovali spraviť na to, aby sme mali ďalší kapitál do investícií rozvoja firmy, aj na frekvencie, aj na budovanie siete, aj na ďalšie akvizície. Ale teda dominantne je to slovenský vlastnená firma a teším sa z toho, že v takej firme vlastne môžem pracovať a že tu máme toľko šikovných ľudí okolo, ktorí tiež môžu byť spoluautormi toho úspechu a toho príbehu Svanu za posledných 25 rokov. Ty už si spomenul stabilitu ako ďalší taký možno pilier alebo nejaký atribút a 25-ročnú históriu. Prečo o Svane hovoríš ako o stabilnej firme? Tak je to z viacerých dôvodov, ale logicky, keď si akýkoľvek klient, verím teda, že vyberá svojho dodávateľa, tak chce robiť, alebo mal by záujem robiť s firmou, ktorá vie, čo robí. Má etablované zázemie, má ľudí, ktorí sa o toho klienta vedia postarať. Keď vznikne nejaký problém, vedia ho adekvátne, flexibilne a ideálne rýchlo odstrániť.
investuje peniaze do rozvoja siete. Keď investuješ peniaze do siete, tak de facto tým zabezpečuješ stabilnú prevádzku služieb. V podstate na konci dňa každého klienta nezaujíma, ako mu tie služby dodáva, že on chce sa venovať svojmu vlastnému biznisu a mať s telekomunikáciami žiadnu starosť. Alebo s IT lomeno telekomunikáciami. Takže tá stabilita je preto, lebo my kontinuálne roky a roky investujeme do rozvoja a skvalitňovania produktov, služieb a vlastnej siete, čím sa zabezpečuje vlastne stabilita poskytovaných služieb, čo vlastne zabezpečí to, že vo finále máme v ideálnom stave čo najmenej výpadkov, ináč dopad na zákaznícky biznis a tým pádom sa ten klient môže venovať tomu, čo potrebuje on. A to je jedna vec. A druhá vec je, že tá stabilita je v tom, že máme tu tým ľudí, ktorí sa tejto problematike proste venuje. My sa snažíme vychovať si vlastných ľudí a postupne ich posúvať vyššie a vyššie ku viac komplexnejšej a zložitejšej aj zodpovednejšej práci. A pokiaľ ten tím máš relatívne stabilný, tak de facto nemusíš potom veľa investovať do ultra dôležitej koordinácie tých ľudí, ale vieš sústrediť sa na projekty a aktivity, ktoré tí ľudia majú vykonávať. Takže tá stabilita je jak to z pohľadu siete a kvality poskytovaných služieb, tak to aj z pohľadu investícií do jednotlivých ľudí, alebo teda do ľudí ako takých. To tretie slovo, ktoré si spomenul, boli inovácie. Čo to znamená? Tak verím, že to všetci pochopia úplne jednoducho, ale keď chceš dlhodobo fungovať na trhu, musíš investovať. A nielen do siete, jak som spomínala, do ľudí, ale musíš investovať aj do rozvoja a vývoja nových produktov a služieb. Čo ja sa teda extrémne teším, že v Svane je, nie že myšlienka, ale prístup k práci, že inovácie a produkt je kľúčom a srdcom firmy. Okolo tohoto sa v podstate veľmi veľa točí, tak ako okolo biznisu, tak aj okolo toho samotného produktu a inovácií. No a ja som nesmierne šťastný, že my sme schopní každý rok prísť na trh s nejakou inováciou. A teraz tých príkladov je fakt neúrekom za tie posledné roky, ale ak teda môžem ten úplne posledný zobrať, taký veľmi zaujímavý je, že v mobilnom portfóliu sme spravili nový typ paušálu. Volá sa to pracovne zdieľaný paušál, čiže jednotlivci ľudia si nemusia kúpiť v rodine 4 paušály, stačí, keď si kúpia jeden a tie dáta, alebo tie minúty, alebo tie SMS-ky si zdieľajú medzi sebou. Dodnes na trhu takýto produkt na Slovensku neexistuje. My sme jeden jediný poskytovateľ, čo takúto službu má. Ja teda si sa domnievam, že aj iní postupne s takouto vychytávkou na trh prídu, to je len otázka času, ale fakt je taký, že sme to urobili prvý. Rovnako tak sme prvý x rokov dozadu priniesli 5G ako prvý komerčný produkt na trh, pričom sme boli najmladší mobilný operátor. A rôznych iných takýchto príkladov je neúrekom, ale teda čo som tým chcel povedať je, že každý jeden rok sa snažíme priniesť na trh nejakú inováciu, vynoviť alebo zlepšiť nejaký produkt, ktorý už poskytujeme alebo sme ešte neposkytovali. A na to sa sústredí veľmi veľa úsilia aj, by som povedal, investícií aj časového efortu, aby sa tieto veci na ten trh prinášať, nové novinky prinášať na trh dali. Ako som spomínal na úvod, Svan v týchto dňoch oslavuje 25 rokov. Ako sa za to štvrťstoročie zmenil jednak telekomunikačný trh a jednak úmerne a adekvátne k tomu aj Svan ako operátor? No, to je veľmi neľahká otázka, ale skúsim to zmotniť, aby to ľudia vedeli pochopiť jednoducho. Sú také tri oblasti. Jednak, že samotný telekomunikačný trh prešiel vývojom z pohľadu regulačného. Úplne na začiatku bol jeden jediný monopolistický subjekt na trhu. Ten trh prešiel liberalizáciou, vznikli noví operátori, tak ako Svan v tej dobe, aj iní alternatívni operátori. V tých 25 rokov dozadu vlastne Svan začal tak, že sa mu podarilo získať prístup k frekvenciám v 26 GHz, na ktorých vedel poskytovať prvé komerčné služby pre business segment a de facto tým začalo vznikať konkurenčné prostredie na trhu. Neskôr sa trh zliberalizoval, že prístup k metalickým linkám regulačný úrad nariadil dominantnému hráčovi a opäť iní alternatívni operátori si vedeli cez prístup k ich sieti poskytovať opäť služby.
Popri tom niekde v roku 2005-2006 sa začalo diať na trhu to, že sa začali budovať prvé optické siete a teda relatívne húfnom tempe od tohto roku vlastne až do minulého. Stále do optiky sa investujú nemalé prostriedky, robia to aj naši konkurenti, robí to aj Svan. A niekde v roku 2013 prišlo obrovské strategické rozhodnutie, že teda Svan spustí mobilného operátora, vtedy pod značkou 4, čo bolo teda komerčne spustené 4. oktobra 2025. Inými slovami, tento rok bude ešte aj 10. výročie 4, čo je teda veľmi pekná udalosť. No a čiže to je jedna oblasť, o ktorej vlastne teraz hovorím, je, že to prostredie telekomunikačné sa vyvíjalo v čase z pohľadu regulácie a liberalizácie trhu. Po druhé, to znamená, že jednotliví operátori investovali peniaze do rozvoja vlastnej siete, a či už je to chrbticová alebo prístupová, fixná alebo mobilná, alebo kombinácia. Takže vlastne, keď buduješ sieť, postupne získavaš klientov, získavaš územie, na ktorom poskytuješ služby, čiže vlastne rastieš organicky. A ďalšia taká ako keby črta slovenského trhu bola to, že na trhu dodnes pôsobí vyše 800 telekomunikačných operátorov, keď si teda pozrieš registračné povolenia na telekomunikačnom úrade. A vlastne ten trh sa postupne za tých 25 rokov začal konsolidovať, čiže sa spájali mali s malými, strední s väčšími, stredné so strednými. A takisto aj Svan v svojej povahe za tých 25 rokov mal jednu nielen tú organickú cestu, ale aj tú inorganickú cestu. A my sme boli schopní za tých posledných veľa rokov urobiť vyše 20 akvizícií, pospájať sa s podobnými subjektami a týmto spôsobom výraz do súčasnej podoby Svanu. Takže to je tiež taká jedna črta, čo na tom trhu badať. No a v neposlednom rade, aby som nezabudol, ono to nie je dneska a nikdy, alebo možno na začiatku to bolo, ale posledných 10-15 rokov to určite nie je len o telekomunikáciách, ale aj o IT službách. A tieto dva svety k sebe konvergujú, čiže vytvárajú taký pomyselný infokomunikačný svet. A ja dneska si nemyslím, že je tam veľmi diskrétna hranica, skôr si myslím, že tie svety sú ako veľmi úzko prepojené. Dnešní klienti žiadajú nielen telekomunikačné služby, žiadajú aj IT služby a taký subjekt, ktorý im vie ponúknuť toto portfólio v jednom balíčku a vie im vyhovieť v tých potrebách, ktoré majú, tak ten v budúcnosti môže byť úspešný. Ostaňme v tých začiatkoch. Čo podľa teba boli také tie najzásadnejšie rozhodnutia a kroky, ktoré v počiatkoch Svanu akcionári urobili? Tak úplne na začiatku bolo teda to rozhodnutie participovať na kúpe frekvencie 26 GHz. Toto bolo niekde v roku 2000, pokiaľ si pamätám. V tej dobe teda vznikla vlastne aj firma Kalino, do ktorej naši súčasní akcionári vstúpili. V roku 2001 sa premenovala na súčasný, teda na názov Svan, ktorý máme dodnes. Čiže to rozhodnutie vôbec podnikať v tom telekomunikačnom odvetví, to bolo ten úplný prapočiatok toho celého. Samozrejme, tých rozhodnutí bolo nespočetne, ale budovať vlastnú optickú sieť, spustiť mobilného operátora, kúpiť frekvencie na to, aby ten mobilný operátor mohol vzniknúť, kontinuálne investovať do rozvoja siete, do ďalších akvizícií, ktoré som spomínal, že sa udiali za tých posledných 20 rokov. Všetko toto boli veľmi dôležité rozhodnutia na to, aby z toho Svanu sa stal ten Svan, ktorý máme dnes. Ale jedno, keď mám povedať tak úplne, že ľudský, taká tá, by som povedal, že výdrž, nebojácnosť a ísť si za svojím cieľom, aj keď v tej dobe to mohol byť naozaj fakt, že sen, ktorý sa teda nejako postupne začal materializovať a zmotňovať, je obrovský rešpekt k tým ľuďom a našim akcionárom, ktorí to v tej dobe tieto rozhodnutia robili, lebo s odstupom času, keď sa kdokoľvek na to pozrie, tak by kľudne mohol povedať, že to je neuveriteľný zázrak, že sa podarilo z malej firmy vybudovať 160 miliónovú firmu, čo sa týka tržieb, s 550 zamestnancami, fixno-mobilného telekomunikačného operátora, ktorý je štvrtý najväčší na Slovensku a ako sme už sa rozprávali, majoritne vlastnený slovenským kapitálom. Ty si spomínal, že Svan, dá sa povedať, že od počiatku akvizuje a spája menších operátorov a tak nejakým spôsobom aj konsoliduje ten telekomunikačný trh. Prečo sa firma rozhodla pre túto filozofiu? Tak ono to malo minimálne dva dôvody, možno aj viac. Jeden je, že
vždycky stojíš pred rozhodnutím, že či niečo urobíš sám, alebo to urobí niekto iný a ty do toho potom vstúpiš. Logicky stojí to viac korún, ale je to rýchlejšie, tuto to trvá viac času a môže to byť nákladovo efektívnejšie. Keďže na slovenskom trhu je tá nuansa, že máme strašne veľa operátorov, tým pádom ten trh bol neskonsolidovaný, tak je úplne logické, že v niektorých oblastiach SVAN investoval vlastné prostriedky do rozvoja vlastnej siete a v iných lokalitách to urobili iní operátori. Tak nebudeš dvakrát stavať tú sieť, aby si mal pokryté tie isté domácnosti, tak v ideálnom stave, keď sa dá, sa dohodneš s tým, ktorý už tú sieť postavanú má. Do tých firiem sme vstúpili v nejakom garde, väčšinou sme sa snažili to robiť 50-50 a to sa robilo práve preto, aby ten pôvodný partner alebo spoločník v tej lokalite alebo v tom okrese alebo regióne, ktorý tam pozná celý ten ekosystém, vedel tú prácu biznisovú vykonávať naďalej a od SVANu dostal technické, finančné, právne a neviem aké zázemie. A tým pádom v tejto symbióze sme vedeli v podstate ten náš footprint alebo to, kde poskytujeme služby, rozširovať a rásť. Takže je to úplne prirodzená inorganická cesta, tak ako rozširuješ vlastnú sieť, tak si získaval územia pomyselne a klientov a sieť aj kúpov iných firiem. Koľko bolo takýchto akvizícií, ktorá bola posledná? Keď si dobre pamätám, je ich vyše 20 za posledné štvrtstoročie. Samozrejme, že tie najväčšie transakcie sa udiali za tých posledných 7 rokov, čo aj ja som v SVANe. Keď to mám tak iba skúsiť prebehnúť, tak fúzia SVAN Benestra, obrovská transakcia, spájali sa dvaja v tej dobe veľkí alternatívni operátori, dvaja zo 4 najväčších alternatívnych a týmto pádom, že sa spojili, tak vznikol najväčší alternatívny fixný operátor na trhu, ktorý bol teda dvakrát väčší ako všetci tí ostatní, ktorí boli vedľa nich predtým, takže to považujem za veľmi dôležitý milník. Ďalší milník bol samozrejme samotné spustenie mobilnej ponuky, ale to neskôr rezultovalo to, že fixná a mobilná entita sa spojili dokopy v 2022 roku. A neposlednú transakciu, čo sme robili, sme kúpili seneckého operátora Enet minulý rok, ktorý má teda veľkú dominanciu v Senci. Samozrejme máme tam aj konkurentov, ale teda Enetu sa relatívne dobre darí, takže to sú presne také akvizície, ktoré máme dobre premyslené, sú v lokalite, kde my tú dominanciu ako SVAN sme nemali, boli postavené na optickej siete, teda ten operátor tam má primárne optické siete, má zázemie zákazníckej báze, čiže pre nás je to ideálny cieľ na odkúpenie alebo na partnerstvo 50-50. Pôjde SVAN aj naďalej touto cestou? Dajú sa teda očakávať ešte nejaké ďalšie akvizície? Ja si myslím, že áno. Je to téma, o ktorej úplne že dopredu sa rozprávať ani nemá, ani neúplne môžem, ale čo povedať môžem je, že určite je to jedno z DNA, ktoré my v SVANe máme. Ja som presvedčený o tom, že to je správna cesta ten trh konsolidovať a zmenšovať počet subjektov, ktoré na tom trhu pôsobia a zároveň tí pôvodní majitelia, volajme to, postupne prídu do nejakého dôchodkového veku a buď budú mať komu tie firmy svoje odovzdať ďalším generáciám, alebo dojdú úplne logicky k rozhodnutiu, že to radšej predajú niekomu, kto tú firmu bude ďalej zveľaďovať. Je to úplne normálne, pochopiteľné, bežne na západe fungujúci model, takže ja som presvedčený o tom, že konsolidácia na trhu pokračovať bude. Ona prebieha aj v iných odvetviach, nielen v telekomunikáciách, jak v ITčku, tak v bankovníctve. To všade možne tá konsolidácia funguje a je to úplne prirodzene normálne. Keď sa pozrieš na tých 25 rokov dozadu ešte raz, ktorá, nazvime to, že technologická investícia bola podľa teba najzásadnejšia, kľúčová? Nemyslím teraz možno ani do výšky tej investície, skôr do toho, že skutočne najviac poznamenala to, kde SVAN dnes je. Asi by som povedal, že budovanie optických sietí, vlastných optických sietí, a či už sú to backboneové alebo prístupové siete, je jedno z týchto rozhodnutí alebo investícií, ktoré sú kľúčové. Zároveň budovanie mobilného operátora unblock ako takého so všetkými obslužnými platformami, ale aj hlavne sieťou, bolo veľmi dôležité strategické rozhodnutie v oblasti technológií. A dneska ho ďalej pretavujeme dozadu do budovania 4G siete, ponovom do budovania 5G sieti a možno o niekoľko rokov 6G, 7G alebo XG sieti.
A tretie, to, čo som už spomínal, rozhodnutie do kúpy iných operátorov alebo kapitálového vstupu do iných operátorov bolo tiež technologicky dôležité, lebo tam sme získavali práve tú sieť, ktorú sme nevedeli alebo nebudovali po vlastnej osi. A za technológie toto vnímam ako za veľmi dôležité, lebo pokiaľ nemáš sieť, nevieš poskytovať kvalitné služby, musíš sa spoliehať na nejakého partnera, ktorý tú sieť má, ale ty ju neprevádzkuješ, takže z tohto pohľadu akákoľvek investícia do technológie je veľmi kľúčová, ak chceš teda dlhodobo poskytovať kvalitné služby koncovým klientom. Ak by som si ale od tohto mal ešte odstúpiť úplne, že o level vyššie, tak moja prirodzená odpoveď by bola, že najdôležitejšia investícia je do ľudí a pokiaľ by sme kontinuálne neinvestovali do ľudí, do ich rozvoja, do toho, aby sa vo firme cítili dostatočne dobre a mali tu priestor na rast, ale aj na robenie inovácií, ktoré sú ako jedno z kľúčových DNA Svanu, tak ja si nemyslím, že by Svan sa dopracoval až tak ďaleko, ako sa dopracoval. Takže za mňa by bola prirodzená odpoveď nie to technológie, ale ľudia. Svan je druhým najväčším poskytovateľom služieb v B2B segmente, čiže druhým najväčším poskytovateľom služieb firmám. Ako sa to podarilo a čo to vlastne v praxi znamená? Je to opäť taká tá genéza, že keď sa spájal samotný Svan ešte pred fúziou s Benestrou, pred tým GTS-kou, pôsobil na biznisovom trhu a mal aj rezidenčnú menšiu časť. Bývalá GTS alebo Benestra mala do veľkej miery korporátny kmeň klientov a zopár rezidentov. Takže vlastne tá fúzia týchto dvoch subjektov umožnila to, že vytvorila tomu Svanu takú ďalšiu, v tej dobe fixnému Svanu, tú druhú nohu, nielen tú nohu rezidenčnú, nielen tú nohu, voláme to verejnej správy, ale vytvorila aj tú nohu komerčného sektora. A keďže my tých klientov máme vyše 5000 each, dneska aktuálne je zákazníkmi Svanu a de facto im poskytujeme širokú plejadu telekomunikačných alebo infokomunikačných služieb, tak toto ti urobilo diverzifikáciu v tom kmeni klientov, čo je veľmi dôležité, lebo potom neskôr samozrejme, alebo popri tom sa stalo to, že sa spustil mobilný operátor a tým pádom to riziko, alebo teda, jak poviem, že typy poskytovaných služieb sú rôznorodé. No a hlavne teda v tom B2B alebo korporátnom segmente tí klienti sa za tých posledných 20 rokov organickým spôsobom získavali, čiže ten kmeň sa vybudoval od piky v podstate do súčasného stavu a keďže sa popri tom investovalo aj do siete, tak de facto my sme mohli poskytovať firmám alebo veľkým firmám služby, o ktoré mali záujem a de facto byť adekvátny konkurent najväčšiemu poskytovateľovi na trhu. Takže je to organický prirodzený rast, pokiaľ by sme nemali dobrú kvalitu služieb, nemali dobrú kvalitu siete, nevedeli by sme tieto služby poskytovať korporátnej klientele a tým pádom, keďže je o tie služby záujem a my tie služby poskytovať vieme aj na úrovni servisu zákazníckeho, aj na úrovni kvality samotnej služby za adekvátnu cenu, tým sa nám podarilo ten kmeň organicky vybudovať. Takže keď to zhrniem, za tým je nič iné ako roky a roky pilnej práce. Jak to obchodnej, tak to prevádzkovej, tak to starostlivostnej o klienta. Povedal si, že 5000 klientov, 5000 právnických subjektov. Ak by si mal teraz získať, že 5001 a v rýchlosti mu povedať, lebo povedzme, idete, výťahom je Milujem Elevator Pitch v tomto a skutočne by si mal niekoho za pár minút uvariť, aby išiel do Svanu. Čo by si takémuto CEO inej firmy povedal? Prečo by mali ísť práve do Svanu? Veľmi by záležalo na tom, že aký typ služieb by ako požadoval, lebo ten predaj v B2B on nefunguje tak ako v tom rezidenčnom segmente, čo veľa z vás alebo z nás pozná, že tu je produkt, má to tieto parametre a stojí to toľkoto. To je úplne iný typ predaja. To tak popíšem, že za normálnych okolností ty identifikuješ potrebu klienta, rozprávaš sa s ním, čo ho trápi, on sa chce sústrediť na vlastný biznis a ty máš vyriešiť ten jeho problém. A toto sa volá konzultačný typ predaja, že identifikuješ tú potrebu, rozprávaš sa s ním a snažíš sa mu na mieru vytvoriť nejaké riešenie. Takže príde na to, že s kým by som sa ako keby rozprával, ale keď to poviem fakt, že zjednodušene, sme slovenská firma, máme 2 datové centra, dáta sú tuto na Slovensku,
poskytujeme stabilné služby, máme value for money, rozumej, že teda ponúkame poskytujeme adekvátnu službu za adekvátnu cenu a máme zákaznícky servis, ktorý povedzme, že hovorí po slovensky, nie že povedzme, ale hovorí po slovensky, je tu na Slovensku, tým pádom sa na nás klient vie obrátiť, keď sa deje nejaký problém. Nie, že by toto, čo som vymenoval, nevedeli urobiť aj naši konkurenti, ale predsa len tá mix tých vecí a tých vzťahov a tá dlhodobá stabilita služieb, ktorú poskytujeme, je niečo, čo ti tvorí niečo ako renomé. A keď sa potom niekto opýta, že ako sa vám spolupracuje so Svanom a či tie služby, ktoré poskytuje, sú kvalitné alebo nekvalitné, no tak ak by boli nekvalitné, tak nejsme dvojka na trhu v B2B. Doteraz sme sa bavili viac menej o minulosti, niečo málo o prítomnosti, ale ak by si sa pozeral opačným smerom do budúcnosti, tak kde vidíš Svan, povedzme, za takých 5 rokov? Tak to je pekná otázka. Prijal by som si, keby sa nám darilo postupne rásť a Svan rozširovať, ako aj o zákazníkov, tak aj o ďalších kolegov. Naďalej by som mal predstavu, že budeme do firmy investovať toľko, koľko do nej investujeme teraz z pohľadu finančných prostriedkov na ďalšie inovácie, rozvoj siete a všetky tieto veci, o ktorých sme sa rozprávali. Som presvedčený o tom, že Svan má potenciál na to mať 1 000 000 rezidenčných klientov, čiže ešte takých 250 000 by som si myslel, že vieme do tohoto našeho portfólia pridať. A tým, že sme etablovaná firma v tom korporátnom segmente, tak ja som presvedčený o tom, že toto si sme schopní udržať najbližších 5 rokov, aj 10, aj 100. A myslím si, že príde ďalšie vlny konsolidácie operátorov, o čom sme sa už rozprávali. A vzhľadom na to, ako sa vyvíja ekonomická situácia, sa domnievam, že budú ďalšie vlny zdražovania, ale nie preto, že my ako operátori by sme radi zdražovali služby a sťažovali tak, ako keby, volajme to, náročnosť v peňaženkách našich klientov, ale preto, že všetky ceny vstupov nákladové rastú a tým v podstate pádom je to iba prirodzená kompenzácia toho, že keď nám rastú ceny vstupov, tak vlastne musia prirodzene rásť aj koncové ceny. Na to, aby tá marža, ktorá nám ostáva, slúžila na tie investície a dlhodobú stabilitu tej firmy. Čiže to je v podstate jednoduchá ekonomická rovnica a teda sledujúc ekonomickú situáciu a vývoj nielen ako na Slovensku, ale aj v Európe, sa žiaľ Bohu domnievam, že teda k takýmto trendom v podstate najbližších niekoľko rokov bude kontinuálne prichádzať. Sa to bude opakovať. Možno úplne posledná otázka, pretože mnohí nepoznajú odpoveď. Čo znamená skrátka Svan? Aha, tak to by ináč všetci mali vedieť. Ale dobre, tak z angličtiny to je preklad Slovak Wireless Access Network a po slovenský preklad, teda asi doslovný, je Slovenská bezdrôtová prístupová sieť. A teda voláme to Svan, ale v preklade Labuť, ale teda ono úplne na tom prapočiatku to a stále dodnes to znamená toto. Svan oslavuje 25 rokov. Čo mu zaželáš? Spokojnosť ľudí, aby sa tu ľudia fakt dobre cítili a radi do práce chodili. Verím, že veľa z nás, čo tu robíme, tá práca baví. To je absolútne esenciálne najdôležitejšie. Nie všetci robia všetko pre peniaze. Prijal by som Svanu, aby sa mu minimálne rovnako tak, ako za posledné roky darilo aj ďalšie roky dopredu, aby naozaj tie svoje pomyselné ciele vedel sa ich dotknúť a aby ten Svan stále bol takým Svanom, aký je dneska. Ale samozrejme ono sa to vyvíja v čase, takže aj tie predstavy rôznych ľudí sa o tom vyvíjajú v čase, takže nech to je stále etablovaná firma, kde ľudia chcú pracovať, aj noví ľudia chcú prísť pracovať, nech je to obstojný konkurent ostatným operátorom na trhu a v ideálnom stave, keby bol stále slovenský. Roman, ďakujem, že si našiel čas a že sme sa mohli takto príjemne porozprávať. A ja vlastne sa pridávam ku gratulantom a gratulujem teda nielen firme, lebo ťažko gratulovať firme, ale predovšetkým tým, ktorí za ňou stoja, teda všetkým kolegom, či už z manažmentu alebo z rôznych iných levelov.
a pevne verím, že sa tu stretneme aj pri 30., 40., pri 50. už asi nie, to už by som chcel byť niekde na dôchodku a s vyloženými nohami, ale pevne verím, že bude tak, ako hovoríš. Tak ešte raz vďaka a milí diváci, milí poslucháči, teším sa, že sa čoskoro stretneme pri ďalšej epizóde Štvorkastu a prezradím, že budeme sa venovať aj iným narodeninám, a to 10. narodeninám štvorky, a povieme si, čo za tú prvú dekádu najmladší mobilný operátor preskákal. Zatiaľ sa majte krásne.